Antické zeminy florenské externý. Spoločnosť Candice ponúka taktiež výrobky, ktoré dodajú exteriéru vášho domu rovnaký rafinovaný a elegantný vzhľad ako vnútorným priestorom. Sú to produkty vytvorené vďaka moderným technológiám na báze živice poslednej generácie a vodou rozpustných styrénových akrylov. Táto technológia dodáva týmto produktom také vlastnosti, ako sú vysoká odolnosť voči poveternostným vplyvom a najvyššia možná priedušnosť. Vďaka dlhodobému výskumu a používaniu tých najkvalitnejších materiálov sa v našich laboratóriách podarilo vytvoriť produkt, ktorý znesie tie najprísnejšie technické a estetické meradlá našej doby. Dedičstvo minulosti sa stalo dominantnou súčasťou našej profesionálnej identity. Antické zeminy florenské pre exteriéry je dekorácia, ktorá je mimoriadnou zmesou jemných elegantných odtieňov a stáva sa tým pravým meradlom pre exteriérové dekoračné produkty. Je to produkt, ktorý vďaka výskumu prevádzanému v našich laboratóriách dokáže prepojiť ducha novej doby s estetickým cítením veľkých majstrov, ktorí preslávili našu minulosť po celom svete. Aplikačný cyklus zahŕňa dve verzie: siloxanovú a styrenovú akrylovú živicu, podkladový náter, neutrálny základ a tonery, čo sú výrobky špeciálne vytvorené pre exteriéry. Tonery obsahujú výlučne prírodné fotosenzitívne oxidy s výnimočnou trvanlivosťou. Pre túto dekoráciu odporúčame špeciálny štetec Candice pre exteriéry. Po zvolení požadovaného odtieňu z katalógu pre exteriéry pridáme vybraný toner do podkladu a dôkladne premiešame. Nanesieme dve vrstvy vopred sfarbeného podkladu, ktorý riedime 20 až 30% vody. Pridáme rovnaký toner do neutrálneho základu, zamiešame a štecom dekorujeme krížovými nepravidelnými ťahmi. Pracujeme prirodzeným spôsobom a následne povrch zjednotíme štecom bez farby. Aby sme sa vyvarovali viditeľných presahov a spojov, musíme sa vrátiť ku kapitole Aplikácia antických zemín florenských. Zhruba po 48 hodinách po dokončení dekorácie aplikujeme jednu alebo dve vrstvy povrchového ochranného náteru. Použijeme k tomu valček alebo štetec a tým celý cyklus definitívne dokončíme. Antické zeminy florenské Le Velature externý. Po tom, čo spoločnosť Candice vytvorila antické zeminy florenské pre exteriéry, získala nové skúsenosti a poznatky, s ktorými vám teraz ponúkame exteriérovú dekoráciu Le Velature. Antické zeminy florenské Le Velature pre exteriéry evokuje elegantný jemný efekt interiérovej dekorácie. Le Velature pre exteriéry je vytvorená na báze prísad poslednej generácie s ešte väčším dôrazom na vedecko-technologický výskum v oblasti ekológie. Aplikačný cyklus opäť zahŕňa dve verzie: siloxanové a styrénové živice. Podkladový náter, neutrálny základ a tonery sú špecifické produkty koncipované špeciálne pre túto sadu. Opäť odporúčame špeciálny štetec pre exteriéry. Po zvolení požadovaného odtieňu z katalógu pre exteriéry pridáme vybraný toner do podkladu a dôkladne premiešame. Nanesieme dve vrstvy vopred sfarbeného podkladu, ktorý riedime 20 až 30% vody. Pridáme rovnaký toner do neutrálneho základu, zamiešame a
a štecom dekorujeme krížovými nepravidelnými ťahmi. Pracujeme prirodzeným spôsobom a následne povrch zjednotíme štecom bez farby. Aby sme sa vyvarovali viditeľných presahov a spojov, musíme sa vrátiť ku kapitole Aplikácia antických zemín florenských.